Tak priatelia, privítajte Igora Drotára, držme mu palce. A je to tu, Igor Drotár štartuje. Miesto je výborné. Ale zase na druhej strane bol by som radšej prvý a možno, že by som bol aj býval spokojnejší tiež ako druhý, ale s menším rozdielom. Neviem, aký teraz druhé jazdie je rozdiel, ale prvé to bol 3,9 sekundy na tých 5,5-6 km, to je dosť veľa podľa mňa. Ale máme trošku maličké problémy s autíčkom, s chladiacou zmesou, ale teraz to fungovalo dobre, neviem, uvidíme, aký je čas. Ďakujeme. Vieroslav Zloček, Igor Drotár, František Hančík. Gratulácie, hurá! Som veľmi spokojný, je to úžasný víkend. Preveril naše jazdecké schopnosti, preveril možnosti našich aut. Myslím si, že všetci, kto tu odštartovali a došli šťastne do cieľa, aj tí, čo nemali to šťastie, stačí povedať, že klobúk dolu, lebo nebolo to ľahké, bol to ťažký víkend, ale práve tým počasím premenlivým a myslím si, že ja môžem byť len spokojný, ja som fakt úprimne spokojný.